Čus, dneska ideme zahrať si Minecraft server. Ideme si zahrať hru Hide and Seek a server sa volá Craftmania. Zapneme si Minecraft. Dúfam, že tam budú hráči, lebo inak nemôžeme hrať, ale pôjdeme do Warp Parkour sa pozrieť, či troška si poskakať. Čo? Ja mám 1.7.10 verziu. Jo, porásknem. Naskočil, samo sa mi zmenila verzia, ja mám 1.7.10. Mal som 1.7.9 a už mám 1.7.10. Čo to sa marina? Čo nové? Multiplayer. A ideme zahrať Minecraft server. Craftmania.c. Dajte. Sú tam veľa hráčov, tak nemôžem vyzerať. A zahráme si single player. Ideme sa pozrieť na štadión. Kto vyhráva? Čo? Robil som sa na rini. Želáte si? Si mať file. Tak. Niečo bude. Musím začarovať. No, 3. Dáme tak. Ďalej. Zle som si ho začaroval, ale nejak sa ich musím zbaviť. Tu je ten demon. To je maličký. Praje si? No ale kravy. Nie, do štadiónu nie. Tak. Ideme sa pozrieť. Tu sa vykupujú lístky. No to je taká krátka ukážka. A ideme hrať hokej. Ideme úplne hore sa pozrieť. Tam je chára. Zamknuté. Tak sa dostanem nazad. Jasne. To, že by nespadli, že by išli ku hráčom, ale to možno tak. No to je už nebudem to prerábať. Ideme hrať. Ja som Jan Laco. Ide ovečky, dal gól, Laco chytil. Nikto mi nedá góla. Ani za svet. Máme ho kostol. Čo je propier? No troška šmíka. Wow. A toto je z dnešnej ukážky všetko. No proste čus.